Teraz tu máme vystavený model vysokonapäťového systému vozidla. Je to novinka, učebná pomôcka, predovšetkým pre stredné školy, kde vyučujú vlastne automechanikou, autoelektronikou, diagnostikou, mechatronikou. Tento model vysokonapäťového systému vozidla vlastne slúži na demonštráciu a jak ten systém funguje, je na tom možné odsledovať, ako to vozidlo naštartujeme, ako ho vypíname, ako vozidlo uviesť do beznapäťového stavu a takisto pomocou meracích prístrojov a cez tieto meracie body vieme aj okontrolovať. Takisto ako predpisuje norma, medzinárodná norma na meranie izolačného odporu, meranie ekvipotenciálnych vodov. Tieto procedúry vieme vlastne na tomto modeli demonštrovať a pomocou napríklad tohto prístroja od AVL Rakúsko HV Safety 2000 tieto merania vieme aj priamo na tomto modeli uskutočniť. Výhoda, že nemusíme používať reálne auto, ale pomocou tohto modelu výsledky máme porovnateľné ako aj na vozidle a okrem toho tento model umožňuje navodiť aj určité chybové stavy. Pomocou tohto panela v bezpečnom prostredí vieme uskutočniť a učňom, žiakom, študentom to vlastne predviesť a zároveň to sami môžu aj meracím prístrojom odmerať.